Healy – nositeľné zariadenie pre vašu pohodu, zdravie a kondíciu. Pohoda, vitalita, ako aj fyzické a duševné zdravie patria medzi najdôležitejšie veci v našom živote. Aby sme vás vo všetkých týchto oblastiach podporili, vyvinuli sme Healy. Je to nositeľné zariadenie. Healy využíva celý rad frekvencií a jemných prúdov, ktoré pomocou elektród stimulujú funkciu buniek. Healy obsahuje 144 000 rôznych frekvencií, ktoré majú na ľudí špecifické účinky. Tieto zlaté frekvencie boli vyvinuté v spolupráci s portugalským terapeutom a výskumníkom Nunom Nina, ktorý ich už vyše 20 rokov používa na liečenie tisícov pacientov na svojich medzinárodných klinikách. Healy obsahuje viac ako 100 špeciálnych sekvencií programov založených na týchto zlatých frekvenciách, ktoré slúžia na podporu liečby rôznych porúch a oblastí života. Tieto programy sa nazývajú systémové programy a majú skratku SIST. Ústredným prvkom zariadenia je kvantový snímač, ktorý individuálne vyberá zlaté frekvencie najlepšie vyhovujúce vašim potrebám. Systémové programy sú vždy prvou voľbou pre takmer každú oblasť aplikácie, lebo sú zamerané na dosiahnutie rovnováhy v oblasti, ktorá spôsobuje daný stav. Preto sa neaplikujú lokálne, ale skôr holisticky, pomocou náramkových elektród. Frekvencie sú určené na energetické ovplyvňovanie celého systému ucelene cez hornú časť tela a jej orgány, žľazy a nervový systém. Tieto programy môžu trvať 45 minút. Ich cieľom je stimulácia a dosiahnutie rovnováhy na hlbších úrovniach. Preto si na používanie zariadenia vyhrajte dostatočný čas a odpočívajte. Vaše zdravie za to stojí. Ak potrebujete rýchlu pomoc, Healy má veľa programov aj na tento účel. V prípade akútnej bolesti, citovej úzkosti, stresu alebo nespavosti použite akútne programy, ktoré sa aplikujú cez ušné lalvočky. Aby sme to zhrnuli, najprv by ste mali použiť systémové programy. V prípade potreby ich môžete doplniť akútnymi alebo lokálnymi programami. Frekvenčné programy Healy by vám mali citeľne pomôcť už po 20 minútach. Bez ohľadu na to, či ich používate doma, v práci, vo voľnom čase, počas športu alebo na cestách. Pravidelné používanie Healy vám umožní využiť jeho plný potenciál. Dúfame, že budete so zariadením Healy spokojní a že vám prinesie lepšiu pohodu a vitalitu.